Liečba pijavicami je rozšírená už aj na Slovensku. Hirudoterapiou sa totiž dá liečiť viac ako 50 ochorení. Pacienti však musia prekonať odpor a zvyknúť si na pijavice, ktoré doteraz mnohí považujú za parazity sajúce krv. Budeme dávať ďalšie. No prvá pijavička sa zahryzla. Tomuto pacientovi sa do tela práve zahryzlo až 270 zubov. Taký pocit, jak ušípne komár. Pijavice lekárske nevyzerajú práve najpríjemnejšie, ale vďačí im za to, že ešte stále stojí na vlastných nohách. Nechybalo mne veľa, že by amputovala nohu, ale vďaka pijavicám to prakticky sa zachránilo. Pijavica lekárska je zázračný tvor. Ona vstriekava do človeka veľmi dôležité bioaktívne látky, ktorých je viacej ako 100. Poznáme len 20. Tento malý tvor pomáha liečiť až 55 diagnóz a sú to najmä ochorenia krvi. Nie vždy má však pijavica chuť zahryznúť sa. Ak ste fajčiar, pijete alkohol alebo máte na sebe parfém, určite na vás nebude mať chuť. Cítim aj také vlastne teplo, ktoré prechádza vlastne cez tú ruku prakticky do celého tela. Pijavica lekárska sa vo voľnej prírode dožíva až 20 rokov, no v zajatí len 5. Na to, že lieči ľudí, dopláca totiž ona sama. Aby ja som ju mohla použiť, nesmie nič konzumovať. Aspoň 4-5 mesiacov. Marian Ujházia, Dominika Lukáčová, televízia Markíza.